Priatelia, pozdravujem zo spoločnosti Arela v Spišskej Novej Vsi, ktorá poskytuje opatrovateľskú službu odkázaným občanom. Prečo som tu? Pretože aj v tejto firme v rámci nášho programu Právo na prvé zamestnanie už boli zamestnané prvé dve opatrovateľky. Sú to veľmi silné príbehy. Jedna z nich sa vrátila z Rakúska a preto doteraz nemala zamestnanie na Slovensku a mohla využiť tento program. A druhá opatrovateľka sa doteraz starala o svojich príbuzných, takže tiež doteraz nepracovala a mohla prijať pracovné miesto v rámci nášho programu. Len zopakujem, že právo na prvé zamestnanie slúži prioritne samozrejme mladým ľuďom, ktorí si nevedia nájsť prácu po skončení školy, ale aj iným ľuďom, ktorí na Slovensku doteraz nepracovali. Vyčlenili sme na ňo 13 miliónov eur. Chceme takto naplniť 1600 pracovných miest. No a pevne veríme, že to veľmi pomôže predovšetkým mladým ľuďom, pretože chceme, aby mladí ľudia na Slovensku zostali, aby tu pracovali, aby si tu založili rodiny, jednoducho, aby na Slovensku pôsobili. V rámci nášho programu preplácame 90% celkovej ceny práce zo mzdy zamestnanca, takže si myslíme, že je to veľmi atraktívna záležitosť, čo potvrdzujú aj prvé týždne fungovania tohto programu, keďže už vyše 200 zamestnávateľov prejavilo záujem o tento program a momentálne už pracujú od 1. mája 41 ľudí v tomto programe, ale už spracúvame ďalších 263 žiadostí. Takže dúfam, že tento program bude úspešný a pokiaľ bude úspešný, chceme právo na prvé zamestnanie zakotviť aj v zákone. Každá výzva, každý projekt si myslím, že je veľmi dobrá, jak u uchazeča o zamestnanie, ktorý je dlouhodobě evidovaný, tak i vlastně u mladých lidí, kteří jsou dneska frustrovaní z toho, že vyjdou školu a vlastně nenajdou hned uplatnění, jak to bylo dřív. Som sa starala vlastne o člena rodiny a tak som sa rozhodla, že si zrobím opatrovateľský kurz. A teraz sa naskytla príležitosť vlastne sa zamestnať, takže vlastne ma to baví starať sa o seniorov. Túto prácu som robila aj predtým, pred materskou v Rakúsku, čiže mám k nej blízko, som veľmi spokojná, prácu so starými ľuďmi alebo celkovo s chorými alebo s deťmi mám veľmi rada, čiže som spokojná.